Yeah, yeah, yeah. Lukáš zapne telku, vraj len jeden diel. O pár hodín zistí, že celý seriál prešiel. Ráno, večer, v noci stále niečo hrá. Keď jeden príbeh skončí, ďalší už začína. Filmy, seriály, to je jeho svet. Za jeden deň ich zvládne viac než niekto za 5. Povie si, dám si diel a potom pôjdem spať. Lenže príde ďalší a musí pokračovať zas. Game of Thrones, tam bojuje každý s každým. Breaking Bad zas ukáže, že pokoj nie je navždy. Monk rieši prípady svojím zvláštnym štýlom. Sherlock hľadá stopy s pohľadom ostrým ako britva. Lukáš stále pozerá, stále niečo hrá. Jeden seriál skončí, druhý začína. Na mobile, na telke, hoci kde sa dá. Aj keď niečo robí, seriál vedľa má. Pozerá ich veľa, už nevie čo si dať. Zoznam má tak dlhý, že sa nedá spočítať. Čo si dneska pustím, rozmýšľa zas. A o chvíľu už pozerá ďalších 10 častí naraz. Green plný prišrtených nocí tajomstiev. Narko zas ukáže úplne iný svet. Twin Peaks je mestečko, kde nič nie je normálne. Presne taký seriál Lukáša vťahne dokonale. Krimi, dráma, fantasia je napätie. Hlavne nech sa stále niečo zaujímavé deje. Keď varí alebo upratuje, seriál stále beží. Lukáš očami sleduje, aj keď rukami niečo rieši. Lukáš stále pozerá, stále niečo hrá. Jeden seriál skončí, druhý začína. Na mobile, na telke, hoci kde sa dá. Aj keď niečo robí, seriál vedľa má. Pozerá ich veľa, už nevie čo si dať. Zoznam má tak dlhý, že sa nedá spočítať. Čo si dneska pustím, rozmýšľa zas. A o chvíľu už pozerá ďalších 10 častí naraz. Posledný diel a končím, to už každý dobre pozná. O 2:00 ráno ďalšia séria, lebo koniec bol zas otázka. Streaming sa pýta, Ešte stále pozeráš? Lukáš sa len zasmeje. Čo myslíš? Púšťaj ďalej zas. Toľko seriálov videl, že sa v nich už stráca. Keď niekto spomenie názov, hneď sa mu dej vracia. Vie pozrieť celú sériu bez veľkej prestávky. Kým iní dajú jeden diel, on už hľadá ďalšie dávky. A keď už naozaj nevie, čo by mohol skúsiť, 10 minút hľadá, čo si večer pustí. Potom nájde seriál, vraj len pozrie začiatok a ráno zistí, že zas videl celý rád. Lukáš stále pozerá, seriálový král. Koľko dielov za deň videl, to už nepočíta sám. Game of Thrones či Narco, Sherlock, Grimm a Monk, Twin Peaks alebo Breaking Bad, stále ďalší krok. Filmov a seriálov nikdy nebude dosť. Každý nový príbeh je pre Lukáša ďalší host. A keď sa ho opýtaš, Čo dnes ideš pozerať? povie, neviem ešte. A o minútu už má ďalší seriál.